Ahojte, tak my vás zdravíme u ďalšieho videa. Máme tu pondelok 1. mája. Ideme slaviť sviatok práce. Menili sme baterku vo vozíku. A Joži ide našponovať, pozrieť ešte kotvy. Či sa náhodou nepopravili a našponovať nosné a ideme makať. Idem mu asi pomôcť. Alebo aj nie. Môžeme ísť na to. Končujeme s Marekom túto stranu. Je už niekde tu pod tou skalou, chýba nám ešte tento roh. A potom sa ešte pustíme sem do tohto rohu. A to ideme vidieť za laminku ešte takto tam hore do šikma. Toho postavenia ako sme. Thank you.
Dobre. Daj trochu do voza. Daj do voza. Dobre. Vyskúšaj dalano. Dobre. Dobre, tak potom sa ozvi. Stoj, daj trochu lana. Nie, nehaj, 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 nemusíš. Daj lano. Dobre. Daj do voza. Dobre. Počkaj. Je už tu za tým stromom. No ešte nie. Daj ešte trochu do voza. Daj do voza. Dobre. Daj lano. Dobre. Daj do voza. Idu, idu. Máš. Daj ešte do voza. Máš. Otáčame. Daj do voza. No, s Marekom už upratujeme vrch. Jak som spomínal, jedna linka pôjde ešte šikmo, len tento rok by sme nedočiahli, tak niektoré váľame za tenký koniec, teda všetky, a sa tu režu. Nech sa toho spraví čo najviac. Stoj! Pozri ho. No vyskúšaj ešte do voza, ale nepôjde asi.
Stoj. Daj lano. Dobre. Nechaj, dám ho za toho buka. Dúfam, že nepojdem za toho smajka. Ja som tam nehal 3 metre rezervu, vieš? Tak to je jasné a nevyskočil. Nevadí. Poradíme si. Hadám. Daj do voza. Keď aj za ním toho zabehne, však to je suchár, toho vyrežeme. Dobre, stoj. Poď sem s pilou, Marek. Zaražaj ten pen za mno. Pozor kamene. Dole vozom, dole. Stoj, odopal sa. Daj lano. Dobre. Daj do voza. Dobre, počkaj, prevážem radšej lano. Daj lano. Dobre. Už som sa trikrát na ňom pichol. Prišiel jeho čas.
klopať. Odkedy sme tu, lano prevazujem, až by vás to zaujímalo, tretí alebo štvrtý krát. No, na tých kvačkách sa dere. Daj do voza! Máš! Otáčame do linky. Dole, vozom dole. Máš v linke, máš. Nádhera, Jožko, nádhera, si profesionál. Dobre. Nechaj, ja lano vyťahnem, chod si nachystať výrez. Daj lano. Dobre, počkaj. Daj lano. Dobre. Daj do voza.
stoj. Daj lano. Dobre. Daj do voza. Dobre. Daj lano. Dobre. Daj do voza. Môže rozvaliť, Marek. Ešte do voza, do voza. Dobre. Daj, Lado. Daj, Lado. Dobre, počkaj. Daj, lano.
No. Dobre, počkaj. Daj, lano! Dobre, počkaj. Nádherný.
24 metrov. Krásny. Takto som nehal 12, ten je pekný. Svietím na červeno? Kto? Kamera. Áno. Dobre. Daj pozor. Môžem? Daj do voza. Stoj! Daj lano! Daj lano. Čus. Dobre. Daj do voza. Počkaj. Daj do voza.
Dobre, daj trochu lana. Dobre. Daj do voza. Dole vozom. Do voza. Máš. Dole vozom, dole, otáčame. Máš v linke, pribrzdi si. Ešte si pribrzdi, už je úplne v linke, máš. Povolujem brzdu. Pribrzdi si. Máš ich.